Prezentácia našej základnej umeleckej školy Ladislava Kupkoviča v Cíferi bude skôr o udalostiach, ktoré nielen našich pedagogov, ale najmä nás, žiakov, posunuli vpred a dodali nám viac odvahy prezentovať naše talenty a úspechy stále väčšiemu a väčšiemu publiku. Rok 2018 bol v našej základnej umeleckej škole v celku pestrý. Spomínaný rok sme otvorili 17. obecným plesom v Cíferi, ktorý sa poprvýkrát konal v spolupráci s našou základnou umeleckou školou. Na plese sa predstavili nielen naši šikovní učitelia, ale takisto i žiaci, ktorí samotný ples otvorili a naša milá pani učiteľka, ktorá celý ples odmoderovala. Napokon sme ako každý rok boli pri tradičných udalostiach, akými sú napríklad vítanie detí do života, deň matiek a deň rodiny, posedenie pri príležitosti mesiaca úcty k starším či na koncerte pred domov dôchodcov. Tento rok prispel náš pán učiteľ svojim hudobným programom aj pri príležitosti pochovávania basy či pri ukončení letnej sezóny na kúpalisku a naši bubeníci a tanečníci ukázali svoj talent pri stavaní mája. Okrem verejných vystúpení sa zdokonaľujeme a upevňujeme svoje vzťahy aj na rôznych iných akciách, akým bola napríklad opekačka, organizovaná pani učiteľkami z tanečného a výtvarného odboru a sústredenie tanečníkov a spevákov nielen za účelom zábavy, ale aj vzájomnej spolupráce. Veľmi dôležitými boli pre nás májové príjmačky do všetkých odborov, vďaka ktorým mierne vzrástol aj počet našich žiakov. Celkovo našu základnú umeleckú školu navštevuje už viac ako 300 žiakov. Za účelom prebudenia záujmu o rôzne umelecké odbory organizuje naša zúška aj rôzne výchovné koncerty pre deti z materských škôl. Minulý rok to bolo pre materskú školu v Cíferi a materskú školu v Báhoni. Koncerty sú pre nás veľmi dôležité. Okrem toho, že ukážeme svoj talent, naučíme sa vystupovať pred verejnosťou a zahnať trému aj v bežnom živote. Preto v našej zúške organizujeme aj interné či triedne koncerty, ktorých bolo v roku 2018 viac ako 12, či napokon záverečný koncert, kde predstavujú svoj talent vždy všetky naše odbory. Školský rok 2018-2019 sme otvorili úspechmi žiakov v rôznych súťažiach. V súťaži Handlovský mikrofón sa žiaci našej základnej umeleckej školy umiestnili v bronzovom a striebornom pásme a do súťaže a zároveň aj do vydania maľované cyklomapy deťom bola vybraná kresba žiačky výtvarného odboru reprezentujúca obec Cífer. Jeseň sa na našej zúške niesla v duchu 21. ročníka jesenného cyklu koncertov, respektíve jeho posledného koncertu, na ktorý boli pozvaní naši učitelia i žiaci, za účelom predstavenia širšiemu publiku diela významných hudobníkov Mikuláša Schneidera Trnavského, Eugena Suchoňa, Gézu Dusika či napokon Ladislava Kupkoviča, ktorého meno nesieme. Do konca minulého roka sa ešte udiala celkom významná udalosť v rámci spolupráce, a to vytvorenie partnerstva so školami v mestách Trstená a Nižná na Orave, teda konkrétne s tanečnými odbormi týchto zúšiek, pričom sa vytvorila dvojdňová akcia s názvom Tanec nás spája. Úlohou tejto akcie bolo priniesť nielen žiakom i samotným Cifrčanom trochu oravského folklóru, ale aj umožniť našim tanečníkom niečomu novému sa priučiť či nadviazať nové vzťahy. Túto dvojdňovú akciu žiaci ukončili návštevou Slovenského národného divadla na predstavení Luskáčik. Rok 2018 sme uzavreli našim vianočným koncertom, ktorý zožal veľký úspech a je už tradične neoddeliteľnou súčasťou predvianočného času v Cíferi. Ďakujeme za pozornosť, dovidenia.